Čudkovo sa v uplynulých dňoch zmenilo na nepoznanie. V doline pribudlo veľké pódium a hľadisko s vyše 1000 miest na sedenie. Práve tu odohrala Slovenská filharmónia v sobotu podvečer jedničný koncert priamo pod holým nebom. Viac než 70 hudobníkov pod taktovkou renomovaného dirigenta Leoša Svárovského vyčarilo na pódiu v Čudkovskej doline nezámeniteľnú atmosféru a divákov razom prenieslo do emóciami nabitého a elegantného sveta klasickej hudby. Punc jedinečnosti dodalo open air koncertu i vystúpenie výnimočne talentovanej kórejskej huslistky Jun Hee Kim. I am from an island in Korea, so I love nature. Pochádzam z malého ostrova v Kórei, takže milujem prírodu a hranie v takomto prostredí, ako je tu, je pre mňa niečo špeciálne. Príroda mi dodáva osobitú energiu a myslím si, že sa to pozitívne podpíše aj na dnešnom koncerte. Jun Hee Kim je zázračná huslistka, ktorá hrá na husliach od svojich 3 rokov. Ako 4-ročná sa stala najmladšou študentkou na hudobnej univerzite vo Viedni a svoj orchestrálny debut zažila o rok neskôr s maďarským orchestrom Savaria. Pravidelne spolupracuje so svetovo uznávanými hudobnými telesami a dirigentmi. Svojou hrou na husliach si získala aj tunajšie publikum. It's a premiere for all of us, also for the Slovak Philharmonic. Nielen pre mňa, ale aj pre symfonický orchester je to dnes v Ružomberku premiéra. Ešte sme tu nikdy nehrali a som veľmi milo prekvapená atmosférou, ktorá tu je. Naozaj sa veľmi teším, zvlášť na Čajkovského huslový koncert, ktorý tu odohrám a ktorý sa úplne hodí do tohto prostredia, pretože má s prírodou spoločného viac, než by si človek pôvodne myslel. Hudobne aj kontextovo. Počas podujatia nazvaného Liptov Classic si prítomní vypočuli okrem koncertu pre husle a orchester D-dur Piotra Ilíča Čajkovského aj predohru k romantickej opere Ruslan a Ľudmila skladateľa Michaila Ivanoviča Glinku a zaznela aj jedna z najhranejších symfónií klasickej hudby na svete, symfónia číslo 9 E-moll z Nového sveta, ktorú Leoš Svárovský vo svojom živote dirigoval už vyše 190 krát. Já se u té symfonie číslo 9 z Nového světa Antonína Dvořáka dělám přesnou statistiku. A dokonce musím říct, že to číslo je ještě vyšší, protože já v září, v septembri hostuji s orchestrem PKF Prague Filharmonie v Japonsku a tam docílím shodou okolností v Tokiu 200. provedení této symfonie. Takže dneska tady u vás v Ružomberku to bylo 192. provedení. Liptov Classic bol prvým podujatím z projektu klasických koncertov pod holým nebom organizovaných Kultúrnym domom Andreja Hlinku, ktorého myšlienka vznikla už pred viacerými rokmi. Ako to už v živote býva, veľmi nečakane, počas jednej z obyčajných prechádzok. Když jsem viděl tady vlastně tento palouk, který je obklopen lesy a dokonce, kde navazuje úplně úžasné zázemí, takže tady vybudovaná nějaká infrastruktura, tak jsem si řekl, že kdybych se věnoval kultuře, takže by bylo krásné tady nějaký koncert uskutečnit. A ta myšlenka usnula, protože jsem se opravdu kultuře nevěnoval a když jsem vlastně teda nastupoval do pozice ředitele kulturního domu Andreja Hlinku, tak jsem si řekl, ano, udělám tady koncert a nyní tady je.
Ružomberku išlo teda o prvý takýto open air koncert a vôbec prvé účinkovanie Slovenskej filharmónie u nás. Tá podobnú tradíciu hudobných vystúpení mimo koncertných sál otvorila pred 2 rokmi v Bratislave s cieľom priblížiť svoj muzikantský kumšt širšej verejnosti a motivovať ju k počúvaniu klasickej hudby. A výsledok ich samých prekvapil. Keď sme prvýkrát išli na to námestie Slobody, tak počítali sme s tým, že sa tam zídu ľudia, samozrejme. Otvorili sme to úplne pre všetkých a v podstate sme aj tak vyzvali, že mohli by to byť aj rodiny s piknikovými košmi, sendviče. Nech si prinesú, proste to prostredie nemusí byť len kravata a to isté oblečenie, ako je v koncertnej sieni. A tak aj prišli. Posadali si po tráve a potom, keď to spočítali z tých fotografií, tak bolo okolo 6 500 ľudí na tom prvom koncerte. Čo bolo niečo fantastické, nie? Že to je v podstate množstvo, ktoré počas tej sezóny vám príde za polovicu sezóny. Ružomberský koncert bol pre Národný symfonický orchester za 4 dní tretím v poradí. Prvý odohrali profesionálni hudobníci v Bratislave a druhý v Piešťanoch. Ich sobotnému koncertu Liptov Classic predchádzal počas dňa sprievodný program, určený najmä deťom. Tí si mohli pod taktovkou základnej umeleckej školy Ľudovita Fulu vyskúšať včutkové hru na rôzne hudobné nástroje, objaviť čaro hudby, pretaviť svoju fantáziu na papier alebo sa povoziť na koňoch či v koči. Obdobné podujatie sa uskutoční aj o rok. Máme už naprosto speciální koncert připravený se Symfonickým orchestrem Slovenského rozhlasu, který bude dirigovat Adrian Kokoš se sborem z Lučnice. Pravděpodobně využijeme i naše místní sbory, ať už souboru Liptov nebo Čriepky. A bude to tvorba, která je věnována Světozárovi Stračinovi a Egonovi Suchoňovi, jejich právě symfonické tvorbě, který by dokonce měla zaznamenávat i slovenská televize. Takže to bude překrásný koncert a hnedka druhý den tady bude obrovský stage a měla by se nám představit balet Moravského divadla Olomouc s Labutím jezerem, přímo i samozřejmě s orchestrem. Obe podujatia sú naplánované na budúcoročný jún. Kultúrny dom Andreja Hlinku v tomto období predstavil aj abonentný program na nadchádzajúcu sezónu. Jeho súčasťou je 10 predstavení zahrňajúcich napríklad i operu, balet, muzikál, tanečné divadlo a činohru.